polovici minulého roka sa na sídlisku Luhy 1 konal zásah policajných kriminalistov. Počas neho zadržali 45-ročného Zdenka, ktorý mal podľa polície namierené predávať drogy. V úvode februára sa partizánčan postavil pred sudcu. Je vinný, že od presne zisteného času minimálne od mesiaca október 2020 si neoprávnene bez povolenia zadovážal psychotropné látky, následne ich prechovával až do dňa 2.7.2021, kedy mu bola v Partizánskom na ulici generála Svobodu na parkovisku pred domom obmedzená osobná sloboda. Počas zadržania kládol aktívny odpor. Polícia voči nemu preto použila aj donucovacie prostriedky. Z vrecka mu vypadla pánska peňaženka s dokladmi a dvomi igelitovými plastovými vreckami, sáčkami, uzatvárateľným zipsom, dlhcom, hnedej kryštalické látky. Podľa analýzy sa ukázalo, že išlo o pervitín. Ako počas súdneho pojednávania odznelo, ten mal Zdenko predávať na viacerých miestach v meste, napríklad pri pohostinstve na sídlisku či v blízkosti školy. Zdenko svoje konanie pred sudcom oľutoval. Ku všetkému sa aj priznal. Za to sa odsudzuje na trest odňatia slobody vo výmere 9 rokov nepodmienečne. Nelegálna trestná činnosť nie je pre partizánčana cudzia. Súdne trestaný bol už 20 krát.